Puedes irte a mí. Tú te las puse en la pizza. Mama, no. Ja tam vidím ice cream. No, potom ice cream. Ja tam pôjdem. A ja potom ti dám žovzinku. Neboha. Poď, ideme tu pozrieť ho. Pozri, aký veľký, vidíš? To je on? No, babi. To je on, mama. Hej, je puťak. Poď tu, Zlatko. Už sa išiel schovať. Išiel sa schovať, že by sme ho nevyrušovali. Búcha. No, poď, ideme, poď. Búcha, si to. Poď, Asplín. Asplín. Pozeraj, ja ho, puťak. Volaj ho, tu nech ide. Poď tu. Aký urazený. Mama, poď ťa, ice cream. Ice cream, telo. Ice cream.